Kvíz na medicínu z biológie. Part 3. Bunkové delenie. Prvá otázka. Ako sa nazýva fáza bunkového cyklu, počas ktorej dochádza k syntéze DNA? 3, 2, 1. Je to S-fáza. Druhá otázka. Ako sa nazýva proces delenia somatických buniek, ktorého výsledkom sú dve geneticky identické bunky? 3, 2, 1. Je to mitóza. Tretia otázka. V ktorej fázi mitózy sa chromozómy usporiadajú do tzv. Ekvatoriálnej rovníkovej polohy? 3, 2, 1. V metafáze. Štvrtá otázka. Ako sa nazýva proces delenia buniek, ktorého výsledkom sú 4 geneticky odlišné bunky? 3, 2, 1. Je to meióza. A posledná, piatá otázka. Ako sa nazýva fáza bunkového cyklu, počas ktorého bunka rastie a syntetizuje si proteíny potrebné pre delenie? 3, 2, 1. Je to G1 fáza. Koľko si získal bodov, nám napíš do komentu a ak ťa tento kvíz bavil, nezabudni nás sledovať www.namedicinu.sk.